Legendárny beef, ktorý mohol skončiť tragicky. Ice Cube versus Cypress Hill. Všetko to začalo Ice Cubeovým filmom Friday. Veľa z vás možno nevie, ale Be Real, člen Cypress Hill, sa na začiatku podieľal na tomto filme. Podľa členov Cypress Hillu Ice Cube ukradol hook z ich piesne Throw Your Set in the Air a použil ho k soundtracku filmu Friday, a to bez uvedenia zdroja a ich súhlasu. Následne prišiel prvý diss track od Cypress Hill, No Rest for the Wicked. Ice Cube a West Side Connection zareagovali drsnou skladbou King of the Hill. Chalani zo Cypress Hill odpovedali trackom Ice Cube Killa, kde spochybňujú Ice Cubea ako gangstra. Všetko to vyvrcholilo, keď Sean Fontino, typek, ktorý daboval Franklina z GTA 5, zbil Ice Cubea na ulici a zobral mu jeho chain. Napokon beef skončil fotkou Cypress Hill s Ice Cubeovým chainom na party. V 97. roku sa chalani uzmierili a hodili celú vec za hlavu. Z tohto napätého obdobia nám ostali diss tracky, na ktoré fanúšikovia West Coast nikdy nezabudnú. Napíš mi dole do komentára, ktorý diss track je tvoj obľúbený, a nezabudni dať follow pre ďalšie videá.